Servus, vítajte pri ďalšom retardovanom videjku a dneska podľa toho názvu ste si mohli všimnúť, že čo to asi títo dvaja debili robia. Čo, úplne, ja si úplne presne toho človeka, čo naklikol na toto video, že a videl tú miniatúru, to názov, čo to, kurva je? Že scrolluje si a naraz ten názov miniatúra, že to tebe jebe. A ten jebe. Názov mi dá, že čo to kurva, ty kokoti. To musím kliknúť. Ale toto nebolo z našich hlav. Toto, tu máte toto... dokonca komentár, ktorý ten typek chcel, že toto máme natočiť. A my sme tak jebnutí, že to ideme teda natočiť. Áno. A budeme hrať, teda hrať. Počkej, chcem iba... Vyberať draft podľa najkrajších nôh, takže... Chcem, počkajte, chcem iba sa pozrieť na toho typka, že jak sa volá. Aby sme toto, aby Čiže, sme ja si pomenuli do videu. Áno, ja si chcem pozrieť, že ak sa volá. Jakub Fuxík napísal, že najsexy nohy draft. Nohy. Takže nohy. Jakub, máš sem videjko. Jakub, ale prosím ťa, radšej otvor si tú slovenčinu, lebo kecám normálne, že nohy s mekými. Ale dobre, ďakujeme za nápad. A pome... To je, keby si dal, že vieš čo, že hrušky s mekými. Hrušky? Hrušky do píči? Ručky do píti. No, napríklad no. Ale... Nohy do píti. Nohy. To sú nohy. Kurva, to sú nohy. Nie nohy do píti, to sú nohy. Víš, ale... ale tak to máš, že meké nohy. A tak to máš, že nohy, akože riadne nohy. Dneska má tvrdé. Nech to má nožiska. No, tak to sú nohy. Dobre, vieš čo, toto intro môže byť jebnutejšie. Poviem proste na draft. Proste ideme brať hráčov podľa najsexy nôh. Takže najviac sexy nohy má Ronaldo. Áno. Potom po mne, Ronaldo má najviac sexy. Dobre, poďme radšej do videa, lebo mňa už jebne. Poďme na to proste. Zoberme 4-3-2-1. Poď kapitán, kulit! To nie je dobré. Saint-Maximin on the wing. Počkaj, alebo Ginola je dobrý. Akože Messi... A keď som Messiho videl, keď nechcem Messi, brať. Keď si videl Messiho nohy, tak sú také tenké. Počkaj, ja to bereme podľa najviac sexy nohy. Najviac sexy nohy. Saint-Maximin má také... Ako to máme robiť, že podľa najviac sexy nohy, keď vidíme iba ksi? Tak musíme podľa toho, čo vidíme v telke. Kamo, Ginola má, či Saint-Maximin má také krásne, sexy, čierne nohy, že to proste musíme zobrať. Bereme Ginola, teda Saint-Maximin. Poďme na hrot. Bape! Čo ti dáva, Bape? Najkrajšie nohy. To sa nemôžeme o tom baviť, proste Bape, ty kokos, to má... Po mne... Keď som videl hrať na World Cup, kamo, ja som normálne sa... Nevedel som sa udržať! Bape má pekné nohy až po mne, takže bereme jeho. OK. Barak! Barak! Barak má najsexy nohy, aké môžu byť. To musíme brať. Poď ďalšie, Jezučko, poď niečo dobré. Messi! Podľa mňa Messi. Messi má krásne žilnaté nohy. Áno, však ešte aj tu ten otlačok nohy má, nie? No hej, takže bude to pekne linkovať s Mbappém. Turam bude mať pekné nohy. Sou, Cuadrado, či? A Volker, také rýchle. Kámo, Volker má ty kokos také vypracované krásne nohy, že ty kokos, sexy nohy. Alaba? Alaba... Saliba. Nie, Diago Diallo, Diallo podľa mňa. Podľa mňa Saliba. Nie, podľa mňa Diallo, kámo. Podľa mňa Saliba bude mať také fajné nohy, zoberieme Salibu. Dialo bude linkovať s tými tykami. Ale Saliba tak... Cordoba má také krásne malé nohy. Vôbec to neberiem preto, lebo je najlepší. Najlepší sok to je Alaba, hej. Aj ano. Podľa ratingu. Toto vyzerá dobre. Poď. Van der Sar má najkrajšie staré nohy. Fakt. Ešte aj účes fajný. Staré nohy sú najlepšie. Kámo, Sanchez má krásne malé... Ukáž? Kevel, Rakitic. Zohra by som asi Kevela, Salah má krásne egyptské nohy, proste také africké. Púškaš proste. Staré Maďarsku, nohy najlepšie. Maďarsku majú proste najviac pornoherečiek a majú krásne nohy, takže Púškaš. Of course, Púškaš. A zdedili to po Kominom ako po Púškašovi, proste preto sa hovorí, preto Maďarsku má najviac pornoherečiek, lebo Púškaš má najsexy nohy, aké môžu byť. OK. Posledný hráč na rezervách, to tiež vyzerá celkom. Militao! Alebo Gorecka. Militao má krásne nohy. Budem si o tom sabovať si o tom. To čo je za draft? Podľa mňa Stanko! Stanko má najkrajšie. Stanko. No dobre, zoberieme Bellingema, aj keď má to ty verziu, ale zoberieme ho. Bellingem bude mať fajné nohy. OK, dáme ho za Majdaru. Má nohy fajné. Poďme na obranný pick. Mendy! Teo Hernández! Akože sorry, ale Teo má krásne nohy. A teraz to nejdem vybrať, že
podľa najlepšieho hráča, ale fakt je to pravda. Coufal! Coufal má najkrajšie nohy na svete. Počkaj, sem. Ukáž to Bunu. Messler. Áno, Messler. Messler, Francúz, parížske nohy. Parížske nohy proste. V prvom kole stretneme... Oh, počkaj, toto nie je vôbec dobre. Tires, Prime, to nie je vôbec dobre. Alvarez, Enzo Fernández. Alvarez je dobrý. Počkaj, však ten náš Mbappé je lepší než všetci títo hráči. Všetci títo hráči dokopy najdrahší. Draft podľa najviac sexy nôh sa práve teraz začal. Pozri sa na toho Mbappého. Mbappé, poď. Ten má krásne nohy. Kal, Mbappé, pojďte sa na tie nohy. Počkaj, toto s vami takto, poď. Poď, Mbappé. Mbappé. Je tam Mbappé. Hnedský kopu. Hnedský kopu som mu dal gol. A cicho. Poďte sa na tú rýchlosť. To čo je? Mbappé. To je úplný cheat code proste ten Mbappé, ja nemusím nič robiť. Ja sa nečudujem, prečo stojí okolo 8 miliónov. Ale Saint-Maximilien to dá na to všetko, kamo, však by to nemusím nič robiť. Messi. To je Volker, ty kokot. Hej. Že Messi, však sa na toho pozri, toto je Messi, no. Aha. Píče Martin. Puskáš. Uuuu. Puskáš proste. Zajtra má mať food birthday kartu tento Puskáš. A dúfam, že ho zlepša, lebo má trojičkovú slabú nohu. Keby mu dali 5 minút. Počkaj, to je asi najlepšia verzia Puskáša teraz? No, zajtra bude najlepšia. Zajtra bude lepšia. Poď jak v kariére. Bellingham. Poď, Mbappé. A je to gól. Je to gól, úplne osratý zase. Sa tam to odrazilo. Taký pekný gól, jak chceš. Pekný gól. Taký najkrajší. Najkrajší dnešného dňa. Pekne Saint. Poď. To sme si urobiť brankára. Pekne Saint. Saint si tam položil obranu aj brankára. A možno, že by rage quit. Možno to bude rage quit. Daj tam ten týpek rejčky. Alebo možno iba ide nejaké taktiky, ide strieľať, ide comeback. Týpek ide comeback. Ide sa zahrať na Ancelottiho. O, ty kokos, pozor! Pozor! Uuuu, týpek ide comeback! Týpek ide comeback, chlopci, pozor! Podsaint! Bum! No to nebolo zle. A to čo nedal? Do prázdnej. Teo Hernández Alago. To je tak nudný zápas, kámo. Hej, ja to proste skúšam a Martin nehrá. Tento zápas vyhráme 6-1, postupujeme do druhého kola. Tým je ho proste slabý, potom neviem. Keby som sa reálne snažil, tak dám to aj 10-1. Reálne, my sme potom robili hovadiny, chápete ma. 23 striel, kutrom. To je FIFA. No, Peter Crouch na hrote. Ako, musím povedať, že ja som ho raz mal na hosťovanie a je veľmi dobrý. Kurva, nie, ja sa na to môžem fakt vyjebať, toto nie je možné. Jak ho mám obrať? Pekne mi to. Poď Mbappé. Poď Mbappé. Je to tam, ideme. Ideme comeback jak... Somebacsk. Ancelotti. Poď. A ideme comeback. Gucci. To čo? Gucci gang. No, pošli Puskáša. Ty no. Si taký... Dobre. Je tam! Mbappé! Ja že si to už pojebal, kamo, lebo si tam... Ja viem, čo robím. Všetko je v hlave. Ja, lebo si tam mal úplne voľného Puskáša, ty kokos. Nie! Pekne. Dobre. Pekne, ale Mbappé. 3-4 tam ešte mal nadej. Nie, kurva však. Prečo mi nepreplo? What the fuck? Ja som... Ja to jebem. Piče, mne to nepreplo za obranu, ja sa na to môžem fakt vyjebať. Ja takto štíkam to skurvené LBčko a nepreplo mi nič. Ja som si chcel prepnúť za Cordobu, lebo tam nabíjal Ronaldo a nič, boha. To je už asi po zápase. Hej. Jak ten chudý tvoš. Kokotko. Ačkaj, ja. Nebudeme ti. No, kurva, to je piči. Ja si piči robím. Ešte daj si ultra ofenzívnu taktiku. Ja tam piči jem z Brankaram. Videla, ešte môžeme vyrovnať, ty chuj! Ešte za polku skúsim spojiť. A poď, Messi. No, Messi! Dobre. Je tam, to už nesíjame. A už nesíjame. Keby si ten gol dal skorej, tak toto. Škoda, je to 5-4. Prehrá, 5-4, bohužiaľ. Že... A vieš, že tú fotku, čo má odfotenú, to je z fake trofeu. Asi, hej, viem. Že vraj. Hej, počul som. Zahrali sme si teda drafu na najviac sexy noh. Áno. A vypadli sme teda v druhom koleno, čo? Nevadí. Musím povedať, že Mbappé mal najviac sexy nohy. Ale proste stretli sme... Ja sa hlavne cením ten typkov nápad. Hej, ďakujeme. Ďakujeme. Jak sa volal Jakub? Jakub sa volal. Ďakujeme, Kubo. Môžete aj teraz pod koment... Môžete aj teraz do komentárov písať nejaké nápady na draft alebo na nejaké iné videjko. Možno sa inšpirujeme ako teraz Jakubom. Originálny nápad, to som ešte nikdy nevidel, takéto jeblý nápad, ďakujeme, Kubo.
Čaute ľudia, ahojte, vidíme sa pri ďalšom videjku.